Hanka, poslednýkrát ti hovorím, že ani mne, ani Norovi nevadí, že s nami bývaš. Jasné? Isto? Isto. Veď vieš, že ťa máme radi. Dobre. A ja som rada, že môžem dobehnúť všetko zameškané s Norom ako s otcom. Ja viem. Alica? No? Ale keby ste niekedy potrebovali byť sami prestať. Čo? Keby ste ho potrebovali, tak stačí povedať, dobre? Dobrý deň, doktor Davladarová. Vás čakáme. Alica. Barbora. A toto je moja sestrička. Johana. Tešíme. Tak poďte. Urobím vám sono, a víter a zoberieme vám krv. No, že som trošku váhala, či z doktorky, ktorá je prakticky moja kolegyňa. Prakticky? Teda nemyslela som to tak, len bolo mi to trochu zvláštne. Ale chodí k tebe jedna moja kamarátka a je nadšená. No tak to sa teším. Tiež by som chcela, aby o mne ľudia tak hovorili. Dobre, tak sa na to pozrieme. Johanka, ako prvú musíme vziať krv. A prečo? Deje sa niečo? Deje sa niečo? Radšej si sadni. Povedz mi, o čo ide. Bola si na kontrole? Áno, ale mohol by si si sadnúť. Povedz mi, čo sa deje. Si tehotná? No tak si? Nie, nie som. Tak o čo ide? Mám endometriózu. Máska, ale to to nie je koniec sveta. Nie je to nič vážne. Máš správu? No. Vôbec nič to nie je. Ale čo ak je? Ja sa strašne bojím. A čoho? Akože čoho? Veď čo ak mi zoberú maternicu a nikdy nebudeme môcť mať dieťa? Barbora, nie je to nič vážne a vôbec. Čo? Čo vôbec? Nie sme tu ani dva dní cestovať, ty by si už chcela dieťa. Nemali by sme na to čas. Možno je to takto aj dobre. Aspoň sa nám to trochu oddiali. Prepáč, že som zabudla, že pre teba je rodina vždy na druhom mieste. No, počkaj, tak to vôbec nie je pravda. Ale je. Veď sa priznaj. Priznaj sa, že ty to dieťa vlastne vôbec nechceš. Láska, prestaň. Tak keď ho chceš, tak to povedz. No vidíš, nechceš ho. Barbora, počkaj!